No. Ahojte, milé online ženy. Tak dnes som si pre vás pripravila rozhovor s mentorkou a lektorkou tvárovej jogy, Manuelkou Hyjanik. Manuelka, vitaj. Tak Ďakujem krásne poďme. za pozvanie. Som rada, že si prišla. Tak poďme rovno na vec, nebudeme to zdržiavať a povedz nám hneď, aké sú hlavné benefity tvárovej jogy. Mhm. Tak ono tvárovú jogu, ja už možno tak na začiatok poviem, že vnímam už ako taký životný štýl, hoci tak ženy ju vnímajú hlavne cez to cvičenie, masáže a tak ďalej. Ale samozrejme, že keď sa tak začneme o seba viac zaujímať, tak prináša nám to aj určité benefity. Benefity sú do takých 4 základných, ich rozdeľujem, že budem taká, že ich budem vyratávať. Mhm. Ale jednoducho benefity sú fyzické. Čiže my ich uvidíme na tej našej tvári, však práve preto začíname robiť tú tvárovú jogu, lebo jednoducho s vekom si začíname všímať nejaké zmeny na našej tvári. Takže to je ten dôvod, kedy zvyčajne začíname a teda vidíme tým pádom vlastne aj na našej tvári, že naozaj je to pre nás prospešné. Tým, že to vidíme na tej našej tvári, môžeme sa cítiť lepšie, a tým, že sa cítime lepšie, tak nám to prináša aj ten psychický benefit, že už nejdem zase do toho zrkadla a ráno vstane, že bože, ty zase vyzeráš, ale si možno poviem, že no OK, možno včera som nespala toľko hodín, koľko by som možno mohla, ale že tak urobím si teraz nejakú takúto pózu a už sa budem aj cítiť lepšie a viem, že jednoducho to mám vo svojich rukách, že sa už na to len tak neprizerám, že čo sa deje na tej mojej tvári, ale len tak akože taký štatista, že konštatujem, čo tam je, čo tam nie je. Tak Priznávam, potom to robím tiež. no, potom samozrejme teda je tá zmena aj zdravotná, respektíve ona tvárová joga alebo cvičenie s tvárou, masírovanie tváre, áno, vo východných kultúrach to má taký iný tisícročný kontext, že jednoducho tam tí ľudia sa starali o tú svoju tvár tak častejšie a venovali sa celkovo aj tomu svojmu telu. Ale možno takej tej západnej kultúre je to tak spojené, že častokrát a jednoducho tie cvičenia a masáže pomáhali ľuďom či už po rôznych úrazoch, párézach alebo takýchto veciach, čiže sú to zdravotné benefity, čiže alebo veľmi možno časté, alebo ženy pozorujú, že sa im zatvárajú viečka, padajú im dole a naozaj už im zavádzajú vo výhľade. A keď už zavádzajú vo výhľade, tak naozaj už to nie je len tá estetika, ale už je to aj to zdravie. A tým pádom vlastne ľudia nie vždy a často tomu veria, že dajú sa zdvihnúť viečka aj týmto spôsobom, ale ja som teda živým príkladom. Keby vidíte moje fotky, keď som mala 15 rokov, prirodzene ako som narastla ako mladé dievča, tak nemala som takýto otvorený pohľad, ako ho mám teraz. Tak a ženy sa ma ináč na jednej akcii pýtali, že toto má fotku, že pred operáciou a po operácii. A vravím, že doma to hovorím mužovi a on že, veď hej, a vravím, že ty čo hovoríš, že veď hej, a on že no však operácia, nejaký súbor tých nejakých činností, ktoré človek robil, tak tým pádom, že vlastne to sa na mne prejavilo. No a ďalšia, ten posledný benefit je samozrejme aj finančný, pretože vieme, že keď ženy vlastne riešia túto zmenu formou nejakých vonkajších faktorov alebo vplyvov invazívnejšie, tak tým pádom to súvisí aj s peniazmi, ktoré vynakladajú či už jednorázovo, alebo možno aj opakovane. A vedela by som to ešte rozviesť, ale nechcem veľmi veľa rozprávať, tak nech to je rozhovor, takže kľudne sa pýtaj, až ťa niečo ďalšie zaujíma. No, takže môže tvárová joga spomaliť proces starnutia? Toto je veľmi pekná otázka, lebo starnutie je naozaj proces. Áno. Je to proces malých každodenných činností, ktoré robím a opakujem každý deň. A na základe toho, aké tie činnosti robím, deň, týždeň, mesiac, rok, roky, 10 ročia, tak na základe toho tá moja tvár vyzerá. A ja môžem tento proces buď zrýchliť, alebo spomaliť. Čiže keď viem, akým spôsobom si tvorím na tej tvári to, čo tam nechcem mať, lebo ja mám za to, že má sa ísť po tej príčine, tak tým pádom jednoducho viem, čo mám robiť iné, aby som to spomalila. Čiže napríklad jedným z takých tých hlavných pilierov, ktoré ja vnímam v rámci tvarovej jogy je to, aby človek, žena, zvyčajne pracujem so ženami, aby spoznal svoje zlozvyky, čo denne robí, čo pridáva náveku. Aby ste mali lepšiu predstavu, mobil,
Akože dobre to, že do ňoho pozeráme a tak ďalej, akože v pohode, lenže my do ňoho zvyčajne pozeráme v tejto polohe. Čiže Aha, tým pádom si robíme dvojitú bradu a tak ďalej. Čiže ako ono ideálne by bolo pozerať sa, bože, vidno, nevidno, na úrovni vidno. očí. Uh-huh. Na úrovni očí do toho telefónu. Tým pádom zdvihnuté ruky, ja viem, to zase bolia ruky, tak vám dám ešte teda ďalší tip. Ke- Keď, a, keď teda pozeráte do toho telefónu a je to tak, že akurát sedíte a ja neviem, ste na gauči alebo niečo, tak si podoprite ruky vankúšni, tým pádom nemusíte ich držať, vankúše vám ich držia a držia vám ten telefón vlastne pred očami napríklad. Čiže to je jeden z tých zlozvykov, ktoré urýchľujú proces starnutia na našej tvári. Takže áno, starnutie je proces, ktorý sa dá spomaliť. A ideálne do toho mobil nepozerať. No to je ideálne, len ono zase k tejto našej dobe už to tak nejak patrí, dokonca deti už neviem narodené po ktorom roku, že už sa tak hovorí, že to už je ako keby taká ich tretia ruka, že naozaj, že keď im to berieme, tak to už je také na tej psychickej úrovni pre nich veľmi zle, ale to už je zase iná To téma. je iná téma, áno. No dobre, tak poďme ďalej. Aký vplyv má tvárová joga na pleť a celkové zdravie a prekrvenie, žiarivosť pleti? Ono, tvárová joga, tým, že my sme nehýbali s našou tvárou, respektíve takto. Mňa sa pýtala jedna známa raz, že OK, a je potrebné akože cvičiť s perami? Veď rozprávam každý jeden deň, ako však veď ich cvičím. Dobre. A kráčaš každý jeden deň a je potrebné ako aj telo cvičiť? Takže naozaj, čo sa týka cvičenia, keď cvičím telo, som si vedomá, aké benefity dostávam pre to svoje telo, keďže chcem to svoje telo držať v kondícii čo najdlhšie, tak to isté sa deje aj na tvári. Na tvári prekvapivo máme svaly a tie svaly sa jednoducho hýbu. A je na nás, že či ich vlastne udržíme v takej tej kondícii, to znamená, že v takej ich dĺžke, v takej ich sile, pevnosti. Nemám veľmi rada anglikanizmy, ale pomôžem si tým. Ono, či už na tele, či už na tvári, nejaký sval, keď nepoužívame, nemáme ho v kondícii, tak jednoducho on ochabuje, atrofuje. A v angličtine to veľmi pekne vystihuje výraz use it or lose it. Čiže používaj to, alebo to stráť. Takže naozaj tvárová joga pomáha udržiavať v kondícii tú tvár. A keď si sa pýtala, že zdravie, žiarivosť a tak ďalej, ono stane sa veľakrát, že my sme zatuhnutí, nielen naše telo, ale aj naša tvár. A tým pádom, keď sme zatuhnutí, tak stojí nám krv, stojí nám lymfa. Dobre, krv ešte ako tak rozhýba naše srdiečko, naša pumpa, ktorá teda cirkuluje, avšak ten pohyb je nejaký, ale môže byť teda vyšší. Tým pádom vlastne, keď cirkuluje krv v rámci tváre, tak nový kyslík, živiny, minerály sa môžu vlastne v tej našej tvári krásne jednoducho cirkulovať a vyživiť tú tvár. A takisto ešte lymfa. Lymfa, niekto ju opomína, niekto nie, ale lymfa, ona nemá svoju pumpu. To znamená, ako srdiečko má cievny systém, to znamená, že ona sa hýba len za pomoci svalov. Čiže keď chcem jednoducho aj vyčistiť si tvár a lymfu rozhýbať, tak tým pádom je fajn a dôležité samozrejme s tvárou hýbať. Čiže veľakrát ženy zaznamenávajú, že áno, zlepší sa im aj stav pleti, či už pružnosť, žiarivosť, elasticita. Samozrejme v kombinácii aj starostlivosti o plete, čo robím ráno, večer, to je tiež dôležité. Super. Tak ako často by sme mali cvičiť? Dva, trikrát do týždňa alebo každý deň? Závisí to od toho, že či to máš tak akože nejak cieľenie, respektíve či začínaš podľa toho, že v akom si tom stave, či to ideš preventívne, čiže v nejakom skoršom veku, alebo teda už neskôr niečo riešiš na tej tvári. A ja som to tak spomínala, že ja to vnímam ako taký životný štýl, čiže je veľmi dôležité si uvedomovať aj v priebehu dňa, že čo robím, čiže je to o tých zvykoch, a keď vlastne sa hneď napravím, tak môžem urobiť prípadne nejakú protipozíciu, protipózu, aby som jednoducho pomohla tej tvári. A keď dobre, poďme tak, že si budujem tú tvár, že som v nejakej tej budovacej fáze, tak môže to byť tak, ja poviem, že aj 5 krát do týždňa, že kľudne,
Mhm. ale po nejakých 10-15 minút, potom keď si udržiavam, tak je to vlastne, môže to byť kľudne 3-krát, tiež tých 10-15 minút. Avšak, čo môžem povedať z vlastnej skúsenosti, však konec koncov aj teraz pred natáčaním si ma videla, Hej. odbehla, si ma videla, ako som bola, hej, že si trošku naťahujem, lebo cítim, že mám stuhnuté svaly, tak jednoducho, OK, tak teraz to cítim, že tá tvár to chce a potrebuje, tak toto spravím. Áno, mám tiež dievčatá, ktoré so mnou cvičia, či už online alebo naživo a cvičia, kade chodia, tak áno, treba si dávať pozor, že možno kde idem, kto nás vidí, pretože áno, keď robila nejaký cvik, jedna teda moja klientka, tak sa jej pýtala zase iná pani, čo ju videla, že či jej netreba pomôcť, hej, lebo proste vyzerala zvláštne. Čiže áno, a ešte dodám k tomuto, že ja rada hovorím tak, že tvárová joga v bežnom živote, čiže začleniť to do bežných rutín. Čiže v tej budovacej fáze, keď ešte neviem, že ako má vyzerať ten cvik, neviem ho tak precítiť, tak áno, treba venovať tomu takú tú maximálnu pozornosť, ale potom viem to aj, dajme tomu, pri šoferovaní v aute. Ktorá z nás nestratí nejakú tú minútu zvyčajne v Šoferovať, aute? to je zaujímavé. Áno, áno, dá sa to aj pri šoferovaní, alebo ja neviem, pri varení, upratovaní, pri hraní sa s deťmi. Deti rady napodobujú takéto rôzne ksichtenia sa s tvárou. Takže no, takže som, neviem, či úplne odpovedala, že koľko cvičiť. Ja Áno, vravím o áno. tom, že, lebo ono je to už potom fakt, že taký celoživotný proces, že keď chceme telo udržiavať v kondícii, tak je to celoživotný proces. To nie je o tom, že Pravidelnosť hlavne asi. Mhm. No, Pravidelnosť. OK. tak, že zacvičím si raz, alebo teda vysekám to telo za nejakého pol roka a potom už to mám do konca života. To by bolo, že? To by sme boli celkom aj spokojní, to by Tak to sme sa na nefunguje. toho pol roka aj dali. A takisto je to aj s tvárou. Super. No a pre koho je tvarová joga určená? Je to pre mladšie ročníky alebo aj pre staršie ženy? Kamil Volajrová povedala, nikdy nie je privčas, nikdy nie je prískoro. Teda áno, nikdy nie je privčas, nikdy nie je neskoro. Tak, prískoro. Prískoro a privčas je to isté. No, takže je to o tom, že keď som mladšia, tak začínam možno z takých tých preventívnych dôvodov, nemusím robiť tú tvárovú jogu až tak často a potom vlastne, keď idem s tým vekom, keď začnem neskôršie, tak je jasné, že závisí to od toho, o akej štartovacej čiary idem a tým pádom aj vlastne, aké výsledky na tej svojej tvári Mhm. uvidím. Pretože tvárová joga dokáže samozrejme zmierniť aj vrásky, samozrejme, dajme tomu, a je to, zase súvisí to s tým, čo vám nie každý povie, že čo robím cez deň. Čiže keď sa budem mráčiť proste v kúse celý deň a večer si to uvoľním, tak nebude to mať taký efekt, ako keď si zvyknem otvoriť oči aj bez toho, aby som jednoducho používala prehnanie mimiku a tým pádom si vyrábala vlastne ďalší problém. Čiže je určená pre každú jednu ženu, ktorá sa chce starať o seba prirodzeným spôsobom. Že kľudne od 20 môžeme začať cvičiť. Áno, ako je to, ono keď si aj všimneš, veľa mladých ľudí má vrásky, dajme tomu na čele, že tie vrásky, oni nie sú prejavom toho starnutia. Ono, pozrieš na 20-ročného človeka je vráskavý, ale vieš, že je mladý. Pozrieš na staršieho človeka, nemusí mať vrásky, ale zase vieš, že úplne není najmladší. Ono nie je to úplne o tom, ale je to o tom, aby sme udržiavali tie svaly v kondícii, aby nám vlastne tá gravitácia, ktorá jednoducho vekom ide, keď si predstavím aj tento sveter, tak ono my ideme takto dopredu smerom, Áno. čiže lebo naše telo je tak uspôsobené, že nechodíme takto dozadu, čo by bolo ideálne pre tú našu tvár. Takže áno, aj pre mladé ženy 20-ročné pokojne môžu začať a aspoň budú vedieť, ako a čo cvičiť neskôr. No dobré, teraz mám takú zaujímavú otázku. Ako ovplyvňuje tvárová joga efekt botoxu? Mhm, jasné. Keď už teda niekto botox má aplikovaný, tak myslíš? Áno. Mhm. Sú rôzne partie, teda kde sa botox aplikuje a závisí to na žene, že či chce teda
tú mimiku vypnúť a hneď, keď to tak poviem, lebo keď si dáme botox trebárs do čela, vypíname mimiku. Vypíname mimiku, ale je to pre mozog veľmi taký rýchly impuls. On Mhm. si nestihne na tú zmenu privyknúť, ale my stále chceme jednoducho dvíhať to čelo. A tým pádom, že on chce dvíhať to čelo, ale nedá sa mu to, pretože tam má tú prekážku, tak zapája iné svaly, ktoré nie sú na to primárne určené, ktoré nemajú dostatočnú silu, ktorú nemajú na to dostatočnú veľkosť, dĺžku a tak ďalej. A keď si uvedomíme, že všetko so všetkým súvisí a sme prepojení, tak ovplyvňuje to zvyšok tela. A bolo to jednoducho pre ten mozog príliš rýchlo a stane sa to, že botox odoznie a tým pádom sa mi vrásky vrátia, alebo sa mi vráti tá moja živá mimika a tým pádom som tam, kde som bola. Kdežto tvárová joga nás učí tomu, aby sme ten mozog postupne privykli na to, že nebudem ja dvíhať čelo, keď si robím tú mimiku a pre neho je to potom prirodzené, že aha, v poriadku. Takže to je táto jedna strana. Druhá vec je tá, samozrejme, pokiaľ žena má aplikovaný botox, môže cvičiť a je už na nej, že či bude cvičiť na zvyšné partie tváre, alebo chce cvičiť aj na tú časť tváre. Len tým, že vlastne sa hýbeme, rozhýbávame krv, lymfu, to, čo som hovorila, tak tým pádom je pravdepodobné, že ten botox skorej odoznie a skorej vyprchá. Mhm. Keď bude cvičiť na tú partiu a pokiaľ má, dajme tomu, čerstvo aplikovaný botox, tak nejakých 14 dní by mala vlastne počkať, keď by chcela precvičovať tú konkrétnu partiu. Ja ukazujem na čo, Super. No lebo tak tam je to veľmi... väčšinou do čela. Takže tak. Dobre, super. OK. Je možné tvárovou jogou nahradiť botox alebo iné estetické zákroky? Že úplne nahradiť? Mhm. Tak závisí to od toho, že akú má tá žena mieru, citlivosť, ako chce vyzerať, ako je so sebou spokojná. Ja môžem za seba povedať, že jednoducho, keď si pozerám tie fotky z minulosti versus teraz, že vidím tam rozdiel a som spokojná a mne osobne dodáva tú radosť to, že som to dokázala sama, bez toho, aby som sa spolahla na niekoho iného, čo mi naozaj dáva aj takú tú vnútornú silu a som s tým spokojná. Osobne napríklad tie horné viečka sú také, že zvyčajne sa hovorí, že to trvá tak dlhšie, kým začnú vôbec horné viečka sa hýbať smerom hore. A pokiaľ, dajme tomu, žena má nejaké 2-3 mesiace čas, kým jednoducho možno urobila to rozhodnutie, že pôjde na tú operáciu a ešte si povie, no dobre, tak ešte vyskúšam nejaké 2-3 mesiace, dať ešte tomuto šancu. Pokiaľ má ten čas a priestor, tak odporúčam, nech to vyskúša. A každá žena možno na sebe, hovorila som o viečkách, ale o čomkoľvek aj inom, o inej partii. Ideálne za mňa je to vyskúšať a sama si zhodnotí, že či je to ten výsledok, ktorý je pre ňu taký, ktorý chce, očakáva, je s ním v pohode a OK, alebo či to chce iným spôsobom, respektíve môže to kombinovať. Niektoré partie cvičiť, niektoré partie jednoducho robiť tým iným spôsobom, aký jej vyhovuje lepšie. Super. No, tak už len začať cvičiť. Ako ty si mi včera poslala fotky, ja som skoro odpadla, lebo ty vyzeráš na 20. No tak ako si veľmi láskavá, ja ti za to ďakujem, ale zase tiež mám doma zrkadlo, takže viem, že je to také, nie úplne také, ale áno, nie že na tom, mám 41 rokov a cítim sa teda v pohode a v poriadku a viem, že tie zmeny naozaj sú možné. Napríklad, to som ešte nespomínala, ja ako mladé dievča, mne bola diagnostikovaná seborrea dermatitida a acne vulgaris. No a jednoducho však kortikoidy a takéto veci. Najprv som to veľmi riešila, potom som to ani neriešila, potom som zase bola v takom štádiu, že okolo 30-ky neraz sa mi stalo, že som išla spať aj spať, že som zaspala unavená, naličená, nie, že som vedome išla spať, neodlíčená. A jednoducho tú tvár som mala veľmi zanesenú,
A napriek tomu, že mám prirodzene mastnú tvár, tak kozmetička mi povedala, že ja som si ju dokázala vysušiť, takže to sa mi podarilo. Ale čo môžem povedať, že naozaj vidím, že tá kvalita pleti je iná, ako bola predtým a keď som bola mladšia. A je to za mňa taká veľká škoda, že mladé dievčatá, na škole sme není možno vedené, že nemáme oddelenú hodinu chlapci nejakú takú tú chlapskú prípravu, dievčata, nejakú tú dievčenskú prípravu, že ako sa o seba vlastne postarať, a či už fyzicky, alebo aj vlastne po tej mentálnej stránke. Takže tak, no. Tak určite si pre všetkých obrovská inšpirácia. Ďakujem. Niekedy mi zvyknú hovoriť, že sú v kúpeľni a jednoducho možno aj necvičia alebo čo, ale že pozrú sa do zrkadla, spomenú si na mňa, vravím, že dokiaľu tam, že ja ľudí niekedy aj prenasledujem, teda aj takto v kúpeľni. No. Budem rada, keď potom niekedy nahráme video a ukážeš nám nejaké cviky. Ja ti Veľmi veľmi rada. pekne ďakujem za tvoj čas a vidíme sa na budúce. Áno, ďakujem ľudská veľmi pekne aj ja. A možno toto mi napadlo tiež, keď som robila jeden rozhovor, taká myšlienka na záver, že dnes som síce najstaršia vo svojom živote, ale najmladšia, aká kedy budem. Takže je to v Krásne. našich rukách. Presne Je to tak. v našich rukách, ako sa budeme cítiť. Tak ďakujem aj ja za príjemný rozhovor a teším sa Ja niekedy na ďakujem. budúce. Poďme cvičiť. Poďme do toho. Poďme do toho. Ahoj, pekný deň. Ahoj, papa. No, No, ešte nahrávame. ešte nahrávam.